Hop, hop. Akurát späť. No, máš viac. Dobre. Stovka, retarder zľava. Sto retarder zľava. Otvorený. No, asi to rozťahli. 300, ľavá 4. Kde to? Aha. Asfalt, pozor. Ľavá 4. Pravá 3. Cez rampu. Teraz bude 300, pravá 2. Sto, ľavá 3. 50, ľavá 1. 100, pravá 1. Horizont. 200, ľavá 2. Pravá do pravej 3. Dobre, retarder. Zľava, zprava. Brzdy. Tieto pasy si musím dotiahnuť potom. 100, pravá 1. 200, ľava 1. Do pravej 2. Počkaj, sme v ľavej ešte. Hej, hej, ľava 1, do pravej 2, do pravej 3, dlhá, ťahla. Do ľavej 3, a do ľavej 1. Ľava 1, do ľavej 4. Ľava 4. 300, ľava 2. Dvesto, brzda, retarder správa. Ľava 2 do ľavej 2, 200, brzda, retarder, správa. Potom dole kopec, ideme. Retarder, správa, vykričníkom dole kopec. Bere sa to jak... Toto samosvrto mu chýba. Hej. Ľavá 3. Môže niekde skok? Môže byť. Do pravej 3 úzka. Hej, 300 je. To bola tá pravá druhá. A teraz neviem, pravá 3 úzka. Ale sme ešte v ľavej. No tak toto... ma domiešalo. Toto bude tá pravá 2 asi. Hej. Dobre, mali by ísť do pravej 3. Úzkej. Hej. Stovka, pravá 3 po nej. Stovka, ľavá 3 rež. Ľavá 3 rež. 300, ľava 4, úzka. Ľava 4, úzka, dole kopec. Stovka, pravá 2.
Dole kopec, stovka pravá 2, 200, brzda ľavá 3. To brzda s troma výkričníkmi, pravá 5. Brzda, brzda, pravá 5. 300, ľava 4. Ľava 4. Pravá 5, 200. Či pravá 2, ľava 4, 200, pravá 2. Do ľavej 3. A veverička išla. Hej. Ja sa ti kúkam do zošita, nestíham sledovať tú krásnu prírodu. Tú veveričku. Hej, tú veveričku. Pravá 2, do ľavej 3. Aha. 300, pravá 3. Tri vykrišníky. 100. Ľava 5, 3 vykrišníky. Takže práva, ľava, hneď na brzdy. Hej. 300 skok. Za trup. Nestiačky. 300 skok. Ľava 2, horizont, cieľ. Tu je cieľ. Cez kameru sme skákali. Hej, však práve preto. Stoj, stoj, tam je stopka niekde. Tu. Však to, tu je fotobunka. Ale auto je tu. Počkaj, prejdeme okolo neho. No, ačka, nie, vyhodia. No, len nikto do nás, vieš.